Už po niekoľko rokov sa v Holíči stretávajú klienti domovov sociálnych služieb Trnavského kraja na kultúrno-zábavnom podujatí. 20. novembra sa zišli znova v priestoroch jedného z holíckych hotelov. Organizátori z miestneho domova dôchodcov a domova sociálnych služieb pripravili opäť originálny program, na ktorom privítali okrem predstaviteľov mesta aj ďalších hostí, vrátane predstaviteľov odboru sociálnej pomoci úradu Trnavského VUC. Na tohtoročnom už 12. spoločensko-priateľskom stretnutí sa predovšetkým spievalo, hralo i tancovalo na ľudovú nôtu. Po úvodnom vystúpení účinkujúcich z holíckeho domova dôchodcov a domova sociálnych služieb sa v programe predstavili klienti z ďalších 7 zariadení sociálnych služieb Trnavského samosprávneho kraja. Okrem úsmevnej divadelnej scénky nazvanej Pozáhorácky námluvy bol takmer dvojhodinový program plný ľudového spevu a tanca. Melódie známych slovenských pesničiek si zanútili aj niektorí hostia, ktorí neodmietli ani pozvanie do tanca. Atmosféra v sále bola skutočne skvelá. Dobrá nálada sa po skončení programu preniesla aj na tanečný parket, kde si každý mohol do sýtosti zatancovať, uvoľniť sa a prežiť príjemné chvíle v spoločnosti známych a priateľov.